Dobre pani, vítajte, znovu je tu váš obľúbený Cringelord Tomko. Vítajte pri dnešnom videjku, dnes si tu zahráme hru, ktorá úplne rozdrtila Fortnite. Za 72 hodín si ju stiahlo 10 miliónov hráčov. Táto hra sa volá Apex Legends a mám tu aj svojho spoložiaka, kamaráta a tak ďalej, Grolka. Grolik, garlik, rohlík. Pozdrav už konečne. Čaute. Ak sa vám ľúbi môj účes, dajte like, ak môj výzor vôbec neriešite, tak dajte like, pozdielajte ho mamke, tátkovi, babke, detkovi, všetkým a... My ideme hrať. Najväčšia výhoda alebo nevýhoda v tejto hry je to, že sú tu skvady len v trojici. Nemôžeš to hrať, nemôžeš to hrať solo skvady, nemôžeš to hrať len dvaja a... Nebo ste len dvaja v týme, vždy to musia hrať traja hráči. Nezoznal som nikoho, lebo každý sa na mňa vysral. Tak sme dvaja a pol a tu je nejaký Rusak alebo toto je. Hello team. Ja som ten Paul. A vyberiem si moju obľúbenú typkyňu. Bangalore. Bangalore, ja to neviem čítať. Bangalore, Bangalore, to je jedno. Typek si zvolil Lifeline, čo je brutálna výhoda, pretože ona je asi jedna z najlepších charakterov predtým, lebo ona je brutálny support, ona je medic a jej ultimácia, každý typek to má ultimátku, ale to vie každý, je to, že spadne drop a sú tam super veci, jednak aj na healovanie, jednak aj na zbrane. Kao to padám, prečo na zem? Čo som išiel na zem? Som retardovaný sprostý, alebo čo som? Ja som aj úplne dole. Jaj! A zase. Ja som sprostý! Strašne sprostý človek. No, akože parkour mi ide v tejto hre. Ja mám pohoda, no, ja mám dve brokovnice, prečo? Nie. Dve brokovnice? Skúsime tu double pump? Ale, ja vidíte už moju super schopnosť, že keď to niekde páli, nemusí sa netrafiť, tak som rýchly, úplne jak mŕtka. A mi má granát, a ten typek tu kričí, že jeden je na ňom. To som hovoril, ja ty degeš. Jaj. Kámo, u mňa sú traje. Počkaj, hodím tam on. Aha. Vidím, keby niečo mám. Aha. Aha, dobre. Mám wingmana. Dole si? Dobre, to je nic zle. Bežím. Kde tu dám stenu? Mne je za stenu. Mačky ryti tam, trčí. Trčí ho tam raz, dva, tri. Čo? Tam sú. Hore. Prebijem za tebou. Žiadne emo. Ja viem, že bolo za mnou, ale... Ide. Tu sú, vnútri, nie? No, žebrak. Dobre, paráda. Pištolka je jaká dobrá, počúvaj. Nemá žiadne náboje. Pištolky v tejto hre sú veľmi dobré. Ipe u mňa. One on me. Veľmi dobre. Kde je nutý? Tam nutý. Desať. Aha. Kamu. To mi je veľa hýlo.
Nehybujú sa aspoň. Stávaj, chlapte, stávaj, poďme. Dobre. Stávaj, skleníky. No ešte niekedy sa dali. Ideme zachrániť Gronika. Ja nemám ani loot svoj ten naprčí. Takto sa restavnuje týpek. Respektíve... Grol. Respektíve teammate. Nie týpek, ale teammate. Pozriem. A tá pištolka je dobrá. Tie pištolky v tejto hre sú fakt, že jo. Veľmi dobré. O mnoho lepšie ako vo Fortnite a PUBG. Zase mi daje hrať. A mám dobrý loadout. Mohli som to aj vyhrať. Let's go into the zone. Jako na motorke tu ide, alebo čo? Nie, nieko sem leží. Na motorke, akože? Leže, leží, letí. Nie, chceme dobré veci? Chceme oný supply drop? Neviem, ale prečo som to čakáš? Jedine, čo mi tu chýba, je vykúkať doprava a doľava. To je fakt jedna. Tam sú dipsy, mám, nafotil som dipsy. Hej. Mám knock? Knock. Jasné. Kde? Knock goal. Ďalšie ma malo. Pozor, bo myslím. Okej, eliminácia. Ja som za stromom, ja som úplne z bezpečí. No, ale kde je to môj typ, čo som nechal? Málo. Obidem z druhej strany. OK, down. Pekne. Hlavne ešte pekné zbranie tuto. Kámo, 4 sklady. 4 sklady, to poďme vyhrať. Už nám to letí. To nechce na sebe, že zoberiem pod to budú. A mám akože mali dobré veci, akože. Aj ja. Aha, mohol by som zobrať akože aj tu. Dnes si mi zobral kill, kamo. Vieš o... Keď niekoho noktíš, tak mi nechceš aj to... Mi sa to seklo, počkať. Prosím, čo sa deje? Nie, mi sa aj pol Apex? Prečo sa mi bol Apex? Ideme sem, tanka sa vyzom. Ideš aj ty? Ideš z prednej strany, alebo? Zaj mi to seklo. Do bunkru ideme, Tomáš. Zasa mi to vyplo. On sa zase vyplo, chápeš? Čo, teba vypína už často moc. Ono sa mi to zase vyplo. No tak nič. Dajme páni, druhýkrát po sebe sa mi to vyplo. Ak sa vám ľúbil toto videjko, nezabudnite dať like. Ak sa vám ľúbi, on je môj hnusný, strapatý, škaradý účes. Dajte like. Fortnite by sa takto nezradil. Ak by ste chceli pokračovanie na hru Apex, sral to pes. Dajte like, odber, koment a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.